Ahojte, dnes si spolu pripravíme grilované morčace filety so slaninou a plnenými paradajkami s kozím sírom. Tak sledujte a grilujte s nami. Dnes som si zavolal na pomoc Klaudiu. Hello, Klaudi. Čauko. Známu komičku. Tak dúfam, že tento recept, čo budeme pripravovať, sa podarí a bude to tvoj obľúbený recept. Máš rada morčace meso? Je to môj najobľúbenejší recept. Morčace meso mám rada, ale nesmie byť suché, takže dúfam, že... Nebude. Nebude. Budem sa snažiť a svojou pomocou to určite bude perfektné. Takže pustíme sa rovno do prípravy. Ty budeš mať na starosti prílohu. Budú to plnené paradajky s kozím sírom a ďalšími inými surovinami. Pôjdu tam aj olivy, parmezán a vňaťka. Čiže paradajky klasicky iba rozpolíš, vybereš vnútro do misky. Dobre. A ostatné veci ti poviem neskôr. Dobre. A ja zapustím do prípravy mesa. Takže máme tu takéto krásne filety. Tu paradajku mám takto rozpoliť? Áno, áno. Tak, Klaudi, poznáš tieto filety? Nepoznám. Je dôležité vybrať aj túto šlachu, pretože v podstate pri pečení by stvrdla, naozaj sa to ťažko potom požúva. Ty rád grilluješ? Veľmi rád. Pokiaľ je dobrá partia a dobré počasie, tak není nič lepšie, než si uvariť niečo vonku. To áno. Počúvaj, tu sa mi spravila diera, to bude vadiť? To mi bude vytekať odtiaľ, že? Nevadí. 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 Čo s tebou? Čo s tebou? Každopádne ešte tam budeme vkladať ďalšie suroviny a možno to nejakým spôsobom utesníme. Meso mám očistené, teraz ho samozrejme ochutíme. Klasicky. Ty dávaj pozor, aby si... Čiže vegeta? Áno, vegeta a nie v žiadnom prípade vegeta. Tu som vlastne ani... za celú dobu ešte nepoužil. V živote si nepoužil vegetu? Áno, dávno, keď som mal možno 10 rokov naposledy. Lebo nevedel som, že... 10 ročný si vegetoval. Mali sme to doma pravidelne, ako každá rodina v minulosti. Áno. Takže není sa čomu diviť. A meso teraz posypem ešte rozmarinom. Tak, takto máme pekne meso ochutené. Vidíš to? Sleduješ to? Ja to sledujem, ja ťa sledujem. Tak... Obalíme do slaniny. Ty to robíš strašne rýchlo, ja to nestíham. Samozrejme, lepšie je mať kúpené rovno plátky. Čo je, oravskú alebo jakú? Anglickú? V tomto prípade používam oravskú, ale ani anglická by nebola určite zlá. Ja už končím, takto spracujeme v podstate celé meso. A tieto 4 kúsky odložíme na neskôr do chladničky. Dobre, to si zoberiem domov. A mesko máme pripravené, slaninu takisto schováme. No a čo ty teraz pokračuješ. Takže vlastne tieto kúsky si mohla odstraniť. Takže to odstraň. No dobre teda. Šťavu predsedíš. Dobre. Čo, ešte aj cediť budem? Však si povedal, že to je ľahký recept. Tak to urobím ja za teba. Dobre. Ja že ideme oné precediť cez takú tú látku, vieš? Nie, to až takto to preháňať nebudeme. Dobre. No a teraz vlastne... Osolím. Osolíš, okoreníš. Dobre. Ja tam pridám trochu olivového oleja. Tak ale to bol fakt, že trochu. Poriadne. Dobre. Takže máš to osolené, okorenené, ja som tam dal olej. Natrháme alebo nasekáme olivy. Ježiže, natrháme, ja že idem teraz rýchlo niekam trhať. Takto ja to robím, že môžeš to aj rukami, vieš, lebo niekedy to takto... Ja ti tak rustikálne. Rustikálne, áno. Aha, inak ja tam neviem dovať tie čierne, ja to nemám rada. Dobre. Ďalej do zmesi pridáme ešte nasekanú vňaťku. Pridáme tam aj trochu strúhaného parmezanu. No a teraz to premiešame lyžicou. Dobre. A paradajky naplníš. Potom poukladáš na tanier. To vyzerá super už teraz.
Vyzerá to fajn, ale bude to chutiť výborne, až keď sa to upečie. Dobre, idem najprv túto, hej? Nevadí, že tam je diera? Ja sa ťa vôbec to pýtam ešte raz, nie? Absolútne nie. Dobre. A ja idem, kým to naplníš, ja idem s mesom na grill. Potriem rož na grille. Tak, Klaudy, meso sa grilluje, paradajky sú čoskoro hotové, ešte pridaj koliesko. Koliesko syru. No a potom rovno s tým na grill. A trochu to okoreníme. Tak. A osolíme. Uh-huh. No a poď s tým na grill. Dobre. Toto som ešte nerobila, grilované paradajky. Dobre, hej? Je to perfektné. Super. Tak na chvíľu to zatvoríme. Tak všetko sa nám krásne grilluje. Bude to trvať približne 8 minút. Uh-huh. Samozrejme, že to budeme počas grilovania kontrolovať, meso otačať, tak aby bolo rovnomerne opečené do chrumkava. A potom to ochutnáme a dúfam, že to bude fajn. No, teším sa. Tak, Klaudy, ideme sa na to pozrieť, pretože ja mám pocit, že by to mohlo byť hotové. Wow, wow, wow. Podaj mi tanier. Takže naberáme meso. A jak sa to vlastne volá toto? Volá sa to veľmi krásne. Sú to morčace filety. Ja som chcela taký nejaký názov, vieš, jak Wellington. Tak môžeš ísť s tým, není to Wellington. Ne, ja viem, že to není Podaj Wellington. Podaj mi druhý tanier na paradajky. Rýchlo, rýchlo. Každá minúta rozhoduje. Je pekná opečená tá koža, ona sa vlastne aj stiahne dole. Grill vypneme. A na záver ešte meso pokvapkáme citrónovou šťavou, olivovým olejom. Na chvíľu zakrieme. Zakrieme? Alobalom. Aha. Prečo? A vtedy nám ostane krásne šťavnaté. Pretože vlastne to meso si potrebuje ešte chvíľu odpočinúť. Šupku z paradajky stiahneme. Tu sa nám to stiahlo samozrejme samo. Aha, takýmto spôsobom. No, tak jasné. Uh-huh. Podaj taniere na servírovanie. Uh-huh. Dáme paradajku. Ty si viac ten... Čo ide o chuť alebo o food styling? Mne ide vždy predovšetkým o chuť, ale food styling je dôležitá vec, aj keď moje stylovanie je rustikálne v každom prípade. Uh-huh. Tak. Tak ešte pripravíš trošku šalatiku, čiže ľahko ho ochutíš. Olivový olej, citrónová šťava, uh-huh. Sol korene. Môžeš rukami prehodiť alebo vidličkou, nechám to na tebe. A tak vieš čo, dneska si ma naučil, že mám robiť veci rukami, tak... Takto. Dala si tam, áno, príliš veľa oleja, na budúce trochu menej. Takúto kopku. Ty si presne ten typ, čo dáva málo oleja. Čo? No nie, ja dávam akurát. No a ideme na to šťavnaté meso, na ktoré sa tešíš najviac, že? Áno. Začneme týmto. Mhm. Zatiaľ to vyzerá byť... No ja ti dám rovno ochutnať ešte predtým, než začneš hundrať. Mhm. Uh-huh. No. Mhm. Uh-huh. Takže meso uh-huh. si takto nakrájeme na menšie Výborné. Plátky. No krásne. Tak Klaudy, ďakujem, že si prišla, že si pomohla a zabavila nás. Ja ďakujem, skvelé jedlo. A ďakujem za pochvalu, je to aj tvojou zásluhou samozrejme. Tak dúfam, že som ťa inšpiroval. Áno, veľmi, veľmi. A dúfam, že som inšpiroval aj vás. Prajem vám dobrú chuť. Dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.